Titulnou prózou pripravovanej knihy je próza Telegram. Toto slovo dnes už pomaly zaniká, ale ja verím na systém tzv. Epickej dištancie, že človeka lákajú možno aj z nejakého dôvodu optimistických spomienok také veci, ktoré majú istú patinu. Takže Telegram už dnes sa nepodáva, už dnes sú iné médiá. V tejto próze, alebo v tomto texte zohral istú rolu práve fenomén to, že sa ešte nemohlo tak ako dnes mobilmi telefonovať. Odohráva sa to nie na základnej vojenskej službe, ale na cvičení pri základnej vojenskej službe a manželka naaranžuje takú situáciu, že posiela svojmu manželovi telegram, prídi hneď domov, predtým sa veľmi pohádali a podobne. A teraz on plný napätia, alebo hovorila ona, že spácha samovraždu, plný napätia, príde, precestuje 400 km vzdialenosť a zrazu zistí, že nezomrela manželka, lebo bol úplne nešťastný, že on spôsobil takúto smrť, že on je vlastne vrahom, ale 82-ročný starý detko, príbuzný, a na základe toho, pretože chcel by som trošku vniesť disproporciu do tejto knižky, to, čo robí alkohol. On sa opije, prezlečie sa tajne do svadobných šiat, ktoré boli chúlostivé, a ráno sa prebudí úplne v zničenom sviatočnom obleku a sú tam tie situácie rozličných takých premien človeka, ktorý sa cítil vo chvíli, keď cestoval, že bude vrahom svojej manželky nepriamým, a raz sa stáva centrálnou postavou, je to profesor slovenčiny, začne rečniť na tom pohrebe a postupne sa to dostáva do takých dimenzií, keď alkohol, ktorý ho najprv zdvihol do výšky, ho ubije, a je to v tomto zmysle trošku, nechcem prezrádzať všetky sižetové súvislosti tejto próza tragikomická, lebo ja veľmi rád mám takú čechovovskú dikciu, kde je smútok a kde je aj radosť, kde je aj plač a kde je veselosť, a o toto som sa pokúšal. Vyšlo to v takom prelomovom období na začiatku revolúcie, keď, ak sa dobre pamätám, vychádzali slovenské pohľady pod vedením Rudolfa Chmela a Jána Štrasera a prebojúvali, ja to hovorím veľmi otvorene a veľmi, keď mám svoj vek, dobrou pamäťou, prebojúvali vtedy tie myšlienky, ktoré v 89. roku potom vrcholili, a bol som rád, že súčasťou tejto koncepcie, ale nie už priamo, ale sa stala aj próza, ktorá má názov Telegram.